aký je váš názor na svatbu a manželský život? Ježišmarja, raz tu ideme. Oni dvaja sú rozvedení. Tak sme to trafili, to je výborné. Ešte raz tú otázku, na svatbu a manželský život? Áno, že aký máte názor na svatbu a manželský život? Svadba, povedzme, nie, nie je to prežitok. Malo by to byť celé, mala by byť svadba a manželský život by mal byť trvalo jednoducho. Ľudia nechcú žiť spolu jednoducho, lebo si nechcú sa počúvať. Tak ako povedal rozvedený a tým pádom vieme, o čom hovoríme. A keď sa vrátime ešte trošku k tej svadbe, k tomu začiatku, kým prejdeme k tomu koncu, tak ste si tú svadbu plánovali, alebo boli ste za to, nech je veľká, malá, alebo len pri dvoch svedkoch? Relatívne to bolo plánované. Čo je veľká svadba, podľa vás záleží? No, podľa mňa od 50 ľudí viac. Hej, to je podľa mňa veľká. U nás je to normálne od 50 ľudí viac. A bola normálna. Bolo to plánované. Uh-huh. A tešili ste sa na ňu, alebo riešili ste teraz budúcu manželkou prípravy? Áno. Uh-huh. Do istej miery áno. Uh-huh. A opýtam sa, pozreli ste si niekedy video z vašej svadby? Samozrejme. Koľkokrát? Jedenkrát určite. Ale neviem, kde skončilo to video, veru. Neviem, neviem. Prvý a posledný, áno, určite. No. A teraz by ste si s odstupom času pozreli to video? Nie. Nie. Dobre. A teda to, čo nasledovalo po svadbe, ten manželský život, v čom podľa vás má tie svoje výhody? Nadvezujem na prvú otázku, na poriadok. Nie, to myslím teraz tak ako vzťahovo. Manželstvo je súžitie dvoch ľudí, čiže tá výhoda je tam automaticky vo všetkom. Starostlivosť o deti, starostlivosť o všetko, ako výhoda, keď sa má zobrať, ale keď ľudia sú spolu, tak žijú spolu. A do toho manželského je to podľa vás taká tá súčasť aj ten rodiny, že zaklada tie rodiny, že alebo by tí ľudia mohli byť spolu aj chvíľku sami? No, mali by byť chvíľku sami predtým, určite si myslím. Alebo mať aspoň vyskúšať nejaké spolužitie. A prečo je to podľa vás dôležité? Nech sa poznajú. No na dovolenke sa nespoznajú za týždeň, aj keď sa to rozpráva, hovorí, že sa spoznajú a nespoznajú sa, určite nie. Mali by byť chvíľu spolu. A keď si hovoril, že sa rozviedli, tak... Súd vás rozviedol. A chcem sa opýtať, išli by ste znovu do toho? To je dobrá otázočka. Mne je dobre samému v súčasnosti. Ale nevylučujete to? Nie, nevylučujem to. Čiže znovu by ste to organizovali, aj svadbu a aj... Keby malo k tomu prísť, tak určite, veď jedna vec, to človek bude platiť, takže si to musí organizovať a chce to mať druhá polovička podľa svojich predstav. A keby ste mali teraz druhú svadbu, v čom by bola iná ako tá prvá? Teda okrem manželky. Vo všetkom. Vo všetkom. Taký nejaký príklad. To bola svadba 27 rokov dozadu, čiže vo všetkom asi určite. Príklad? Neviem. Počte ľudí možno, obsadenosti ľudí a tak. Aký máte názor na svadbu a manželstvo? Manželstvo, v dnešnej dobe manželstvo není ako bola kedy. Takže ja som rozvedený, šťastný 13 rokov. A poviem vám taký paradox. Keď ma rozvádzali ten súd, tak som sedel v letadle do Ameriky. To znamená, že keď som doletel do Ameriky, som bol slobodný. Ďakujem Amerike. Takže ešte. A keď sa opýtam, teda vrátime sa k tej svadbe, tak keď ste ju plánovali, tak ste mali nejaké konkrétne predstavy? Nie, nemali sme žiadne konkrétne predstavy, pretože sme žili v Anglicku a tam sa to udialo vlastne a museli sme sa zobrať. Takže ja som prišiel vlastne na Slovensko a všetko bolo prichystané. Nebola to veľká svadba, ale všetko bolo prichystané a ďaká rodičom. Super. A čo sa týka toho manželského spolužitia, je to podľa vás dôležité, aby tá svadba predtým prebehla? Alebo... Je to dôležité. To je len papier. Aj tak polovica ľudí není zobratých, alebo tá druhá je rozvedená. Takže... A v čom to má svoje výhody, ten manželské spolužitie? To záleží, no keď si sadnú, tak sa doplňajú. Keď si nesadnú, tak idú od seba, to je easy. Takže vás sa nebudem pýtať, že či by malo zmysel zostávať, alebo... Nepýtajte sa. Ďakujem. Aký máte názor na svadbu a manželský život? No, svadba a manželský život, ja to upresním, svadba je svadba. Skorej preferujem sobáš. Ano, sobáš. Keď sú ľudia zosobášení. Svadbu, akože... Ten
to je ten omaz okolo toho, to nemusí byť. Ale ten somáž, ten manželský zväzok, to je akože áno. A manželstvo, ja mám velice dobrú manželku, velice som spokojný, síce sú tam nejaké tie ohnívka, ale tak... Ale ešte sa vrátim teda k tej svadbe. Je to chvíľa, alebo bola to pre vás chvíľa, kedy ste si to tak, tak vtedy vám to tak naozaj došlo, že už teda len s touto jednou a budem s ňou spokojný a už budeme možno rodina? Áno, mm-hmm. Jasné. A mali ste z toho len šťastné pocity, alebo prišiel na vás aj možno nejaký smutok? Smutok? Jaký smutok? To nemá byť čo smutok. Idete len ďalej. Rozvíjate svoj život ďalej. A z tej svadby máte nejaké video? Nie. Nie, nie. Ale tá fotky? Fotky áno, určite, ale hovorím, tá svadba to už len taký podmas. Tam sa jedná o ten sobáš, ten zväzok tých dvoch ľudí. My sme boli zosobášení ako kresťani a tam to bolo najdôležitejšie. Čo už sa potom dialo, to už je len taký podmas, ako hovorím. A ten manželský život po svadbe, alebo teda po sobáši, je podľa vás, v čom má výhody? No v čom má výhody? Viete aspoň, prečo žijete. Áno, že je to prakticky, jak to nazvem? No tak napríklad, že čo máte v tej manželke, čo ste v nej získali podľa vás? No život, ďalej. Ďalší život, keby som zostal sám, ja neviem. Na čo som na svete, keď som sám? Je to o tom, no. O tom je celý tento svet, no. Super. Aký je váš názor na svadbu a manželský život? No ja manžela nemám. Ja som rozvedená. Áno. Takže mali ste teda sobáš a svadbu? Mala som sobáš, áno. A bol ten sobáš podľa vašich predstav? Nebol. To bol veľký ožen. Keď si zoberieme tú oslavu, ktorú ste mali, svadobnú, tak tam by ste niečo zmenili, keby ste mohli? No by som všetko zmenila. Od začiatku, keby som mala ten rozum, čo teraz, napríklad, tak by som zmenila všetko. Ale teda, išli by ste druhýkrát do toho? Zosobášili by ste sa ešte raz? V živote. Nie. A teda ten manželský život potom sobáši nenadobudol také tie rozmery, ktoré ste chceli? Ako ste si to predstavovali? V čom bol iný? Iný, no alkoholik. Nechodil iba domov a kade tade chodil. Napokon sa upil k smrti. A pred svadbou taký nebol partner? Nebol. Mali sme medové týždne. Potom sa to ukázalo po roku, že čo je v ňom. A nepovedal len, že treba, že čo sa zmenilo, že sa treba začal takto piť, že niečo sa udialo v jeho živote? Išlo to všetko dole vodou. Horšiemu a horšiemu. A... Napriek tejto zlej skúsenosti máte také, že by ste odporúčili mladým ľuďom, aby sa sobášili, alebo že teda má podľa vás nejaké výhody manželský život? Nemá, museli by skúsiť, prvom by museli žiť len tak nejakých 5 rokov, by videli, čo sa udeje za tých 5 rokov a potom by sa mohli zosobášiť. Nie po predku. A podľa vás ten sobáš na treba z mestskom úrade, alebo čo sa týka cirkevný sobáš, je podľa vás to nejaký rozdiel? No nie. To sa sobášia na kostole a potom aj na úrade. A vy sama ste mali sobáš kde? Ja som mala Hrabicov. Ale takže na úrade? Úradný sobáš? Na úrade. Super. Ďakujem veľmi pekne. Lebo som nemala birmovku, tak som nemohla. A ešte dokonca on bol ešte aj prvýkrát ženatý, tak sme nemohli ísť do kostola. Ale chceli ste? Chcela som. A prečo ste chceli práve v kostole svadbu? No, aby sme boli aj na druhom svete spolu. Super.